Nachádzame sa tesne pred polovicou mesiaca a blíži sa nám teda vyhodnotenie novembrových prieskumov. Pozrieme sa teda na nejaké krátke zhrnutie oktobrových prieskumov, začneme agentúrou Focus. Agentúra Focus predpokladá veľmi veľký náskok strany PS s 23,1%, Smer zaostávajúci so 17% na 3. mieste, Republika s 9,8%. Tento prieskum bol zverejnený 23.10.2025 a rozdelenie parlamentných kresiel vyzerá asi takto. Keď si odstraníme strany, ktoré pravdepodobne by nevytvorili koalíciu, zostane nám veľmi pohodlná koalícia s približne 87 kreslami. Ďalej, keď sa pozrieme na prieskum agentúry AKO, vidíme podobný náskok strany PS. Zároveň môžeme vidieť, že demokrati stále zostávajú v parlamente s 5,1%, tak ako tomu bolo v septembrových prieskumoch. Keď sa pozrieme na rozloženie kresiel, je to veľmi podobná situácia, celkom pohodlná väčšina, stále sa však nedá vládnuť bez Matovičovho Slovenska. Ďalej prieskum agentúry NMS je tiež veľmi podobný. Naozaj dá sa stále počítať s prítomnosťou demokratov, tie čísla sú veľmi podobné. Zároveň opäť môžeme vidieť veľmi pohodlná väčšina, stále sa nedá vládnuť bez Matoviča. Skontrolujeme si však aj prieskum preferencie politických strán od spoločnosti SANEP, keďže spoločnosť SANEP bola veľmi presná, hlavne v roku 2023 v parlamentných voľbách, kde tesne pred voľbami dokázala predpovedať výhru Smeru, čo väčšina z týchto prieskumov nedokázala, a zároveň dokázala určiť celkom presné čísla výherných strán, čo sa naozaj nepodarilo len tak hociakému prieskumu. Tu je už teda samotný prieskum agentúry SANEP z októbra roku 2025. Keď si tieto čísla nahádžeme do našej tabuľky v Exceli, zistíme, že tá koalícia, s ktorou by už vládli strany ako Slovensko, Matovičové Slovensko, PS, SAS a KDH, je naozaj veľmi tenká. Je to konkrétne koalícia so 77 kreslami, čo je veľmi tesná koalícia. Je to tesnejšia koalícia ako tá, ktorá je teraz. A pokiaľ by agentúra SANEP mala teraz pravdu, tak ako mala pred voľbami v roku 2023, dalo by sa v podstate povedať, že koalícia, ktorá by vznikla, by bola veľmi slabá. Naozaj už teraz môžeme vidieť veľké trenici v koalícii, ktorá vznikla so 79 kreslami a 77 kresiel je dokonca ešte o dve menej. Vychádza to z týchto údajov, kde demokrati dokonca ani nefigurujú v parlamente, zostávajú za bránami parlamentu so 4,8% a Smer má veľmi silný náskok nad republikou, silnejší náskok ako v prieskumoch agentúry či už NMS, AKO alebo Focus. Naozaj tu, keď sa pozrieme aj do minulého mesiaca, napríklad podľa agentúry Focus, demokrati sa už práve nachádzali v parlamente s 5,2%, aj napríklad podľa agentúry NMS demokrati už mali byť v parlamente dokonca s 5,5%. Zároveň si môžeme všimnúť podľa agentúry NMS pokles percent Smeru SD, naozaj veľmi drastický. Takisto aj pri agentúre Focus Smer veľmi klesol, dokonca o 1,2% od septembra. Pri agentúre AKO sa to až tak moc nezmenilo. Dokonca aj agentúra SANEP zaznamenala pokles preferencií pre Smer. Smer mal v septembri 2025 zaznamenané preferencie v hodnote nejakých 20,6%. V októbri sklesli o 0,2% na 20,4%. PS taktiež kleslo o približne 0,1%. Polepšila si Republika v SANEPe, ktorá v septembri stála na nejakých 9,8% a stúpla nad Hlas v októbri na nejakých 10,2%, čo je veľmi výrazné zlepšenie. Demokrati si polepšili o 0,4%, akurát v agentúre SANEP stále zostávajú za bránami parlamentu. Pokiaľ by sme sa spoliehali na najdôveryhodnejšiu agentúru vo voľbách v roku 2023, tak by sme mohli zatiaľ počítať s veľmi tesnou koalíciou, a to konkrétne 77 kresiel. Samozrejme, všetky koalície, ktoré sme dnes zostavili, sa zatiaľ nezaobídu bez nestabilného Matovičovho Slovenska. Zatiaľ však ani jeden
prieskum, ktorý sme si tu ukázali, nepredpokladá, že by Smer mohol zostaviť vládu. Zároveň ani jeden z týchto prieskumov nepredpokladá, že by sa SNS, ktorá je teraz veľmi slabá, vo všetkých prieskumoch dostala do parlamentu, a takisto nepredpokladá ani s návratom Sme rodina. Ja vám zatiaľ ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri novembrových prieskumoch.